A ty si čo, nevidel to meno v správe, že Sergej, Sergej to ti znie ako nejaké ženské meno, Sergej? Niekedy si ma objednávajú aj chlapi, pre baby. No tak si si to mal zistiť! Dobre, upokoj sa, je to nedorozumenie, dáš si niečo? Pivko by bodlo. Pivko. Pivko by bodlo, vieš čo, zmizni, vráť sa, odkiaľ si prišiel, poďme. Však počkaj, však to nie je jeho chyba, že ty si si to neuveril. Čo som si neuveril, čo? Však on si dal ženské meno. Oli nie je ženské meno, ja som Oliver. No ale to aj Olina, Olina, dobre. A toto, čo malo byť s tými prsiami? Aké prsia? Počkaj, on v správe nespomínal žiadne prsia. On len napísal, že je vypracovaný. Ale toto je už úplný očup. Prepač, že je taký naštvaný, vieš, on si predstavoval, že príde prsnatá stripterka a mal už s ním nejaké plány. Vy uchyláci. Jojte, toto bude príhoda. Toto keď poviem Lidke. Opováš sa. Počujte, ale tak zavolajme babi, veď inak sa sem chudačísko prehnal úplne zbytočne. No na môj účet, zabudni. Tak, chlapi, možno, že je dobré, že to takto vypalilo. Toto je dnes večer už moje tretie vystúpenie a už... Som celkom vyšťavený. To už musí mať celkom dosť. Mm. Počkaj, to fakt? Máš toľko kšeftov? Samozrejme. Takto, ja som vyštudovaný telocvikár. Ale tuto zarábam 5-krát viac, takže je to lepšie ako učiť niekde telocvik. Ale furt. A čeočky na to letia? Mm. Ale furt ich musím rozháňať, sú otravné ako muchy, furt mi vyzváňa mobil. Teraz mi povedz. Takže ty máš prachy, aj ženské, v jednom balíku? Sergej, však to je robota pre teba. Povedz mi, kamarát, to je ťažké sa toto tak nejak, toto vieš, tak naučiť. Nie. A ty by si sa to chcel naučiť? Jasné, že by som chcel, jasné, že by sme... My by sme chceli. Jasné, chceli. Jasné, chceli. Jasné, chceli. Jasné, chceli. Jasné, chceli. Jasné, chceli.